Vítajte v limitovanej mini-podcastovej sérii kampane Líčim sa pre seba, nie pre iných, ktorá je spoločným projektom občianskeho združenia Trust Women a spoločnosti Avon a tak sa zaraďuje do 16-dňového aktivizmu s názvom Orange the World, ktorý je venovaný boju proti rodovo podmienenému násiliu. Dnes sa budeme rozprávať s psychiatričkou a psychoterapeutkou Magdalenou Frecer, s ktorou otvoríme dôležité celospoločenské témy tzv. Victim blamingu, teda obviňovania obetí násilného správania. Magdi, vítajú nás. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Na začiatku si prejdeme takúto nudnú, možno povinnú jazdu o takých slovníkoch a tom, že čo vlastne victim blaming je. Neviem, či na to existuje nejaký slovenský dobrý ekvivalent okrem obvinenia obetí, ale skús nám to objasniť, že čo to je za fenomén, ktorý sa vlastne pri možno nejakých správach, ktoré vidíme, že sa udiali nejaké sexuálne obťažovanie alebo násilie, vlastne možno môže objavovať. Vieš čo, myslím, že victim blaming môže byť prekladané do slovenčiny ako viktimizácia, aj keď aj tento pojem môže mať aj širšie použitie, ale vo svojej podstate je to taký jav, s ktorým sa často stretávame práve pri násilí páchané na rôznych skupinách, menšinách, jednotlivcoch a spočíva v tom, že máme tendenciu akoby prenášať zodpovednosť celú alebo čiastočnú na osobu, na ktorej násilie bolo páchané. Akoby tá osoba bola vlastne nejakým spôsobom zapričinila, že udiala sa jej krivda. Hej? Uh-huh. Čiže môžeme si to predstaviť, ako keď sa udeje nejaké znásilnenie, kedy vlastne určitá časť spoločnosti vlastne začne rozoberať, či daná žena sa mohla obliecť inak, mohla vyzerať inak, mohla sa správať inak, mohla si ako keby zabezpečiť trošku viacej bezpečia v rámci tej situácie. Hej, ja si myslím, že všetci to máme tak trochu v povedomí, také komentáre alebo úvahy o tom, že napríklad pri obeťach sexuálneho násilia páchaných vlastne na ženách, čiže takým, ktoré je rodovo podmenené, že často počujeme, že ona za to mohla, že keby sa neoblekla, keby nemala výstrih, krátke šaty, keby nemala vyzývavý make-up, keby nesrštila s tým sexapilom, tak by sa jej nič také nestalo. Alebo je to aj v tom slovníku, ktoré používam, keď hovorím, že niekto niekoho vyprovokoval. Hej. Správala sa tak, že dostala, keď napríklad hovorím o fyzickom násilí v domácnosti, alebo aj o deťoch, že keby bol ticho, tak by sa nič nestalo, mal byť ticho, neozývať sa. Hej. Čiže to vôbec nastavenie, že my môžeme svojím spôsobom, že je v poriadku, že my svojím spôsobom vyprovokujeme niekoho ku násiliu. Že ako vieš vôbec súhlas s tým. Hej? Že my môžeme svojim správaním vyprovokovať niekoho ku násiliu, že to je v poriadku. Hej? Tak tu sa mi naskytá otázka, že môžeme? No, závisí, v aký fungujeme spoločnosti. Ja si myslím, že v spoločnosti, ktorá je založená na nejakých kultúrnych pravidlách a základe solidarity a sociálnej podpory a chceme mať máme tu rôzne vplyvy, morálky a niekde akoby taký mravnosti. Myslím, že je to nepripustné. Myslím, že je to slovník, ktorý práve súvisí s násilím a že mali by sme ho odmietať. Uh-huh. V minulom roku sme robili spoločný vlastný rozhovor v rámci kampane I See Me a poviem ti, že bol to jeden z takých aha momentov pre mňa, lebo z mojej strany som predtým mala tendenciu ja naspäť obviňovať ľudí, ktorí obviňujú takéto obete násilia alebo sexuálnych násilných činov a tak ďalej. Nerozumela som tomu, kde sa berie vlastne v ľuďoch nejaký takýto fenomén toho, že pri tak hrozných činoch dokážu obviňovať vlastne samotnú obeť alebo ženu v našej téme alebo v našom prípade. A celkom je na to taký psychologická logika, lebo je to, v podstate si nám to vysvetlila, že je to celkom ľudské. Ako je to možné? Čo sa vtedy deje, keď nastáva u ľudí takáto viktimizácia? Vieš, ten pojem, ja budem hovoriť aj o násilí, aj o viktimizácii a možno začnem tak viac zoširoka, ale chcem povedať, že vlastne akákoľvek forma násilia, či je spojená s fyzickým ublížením, alebo s emocionálnym ublížením, alebo s nejakou formou zanedbávania, ona súvisí s tým, že násilie vlastne
konanie, ktoré je proti našej dostojnosti a je s narušením našich nejakých vnútorných aj tých vonkajších hraníc. Hej? A z toho hľadiska vlastne to spôsobuje, že naozaj dojde k narušeniu toho, že čo je akoby normálne, ale rešpektujúce v správaní voči druhému človeku. A deje sa to aj na strane toho, kto je obeťou alebo osobou, na ktorej násilie je páchané, ale deje sa aj v tom, kto to násilie pácha. Hej. Čiže tam dochádza k taký nerovnováhe, že niekto to začne a veľmi často začne to človek, ktorý už má nejakú skúsenosť s tým, že to násilie zažíval alebo že je pozná, že má narušené svoje vnútorné hranice. A v tom victim blamingu jeden zo spôsobov, prečo my to vôbec robíme, ako sa to vysvetľuje, je, že my veľmi chceme vnímať svet ako bezpečné miesto a v rámci toho, keď tak zodpovednosť prehodíme na obeť, tak máme pocit, že ten svet nie je narušený, že určite musel ten človek, ktorý to násilie zažil, niečo vykonať, niečo urobiť, že nejaká božská kára alebo nejaká karma za tým určite je a tým pádom nenaruší nám to videnie toho sveta ako dobrého miesta. Ale pritom zo zásady je to zlé nastavené vnímanie, lebo ten svet je nebezpečný, môže byť veľmi fajn, ale môže aj nás ohrozovať. A v rámci toho my potrebujeme vnímať, že násilie je vlastne samo o seba zlé a že mali by sme ho odmietať a že to nie je v poriadku. A tie hranice mali by sme sa učiť rešpektovať. A mali by sme sa naozaj o tom učiť. A ja si myslím, že to je naozaj úroveň základnej komunikácii pri výchově detí, pri etike v práci, vo vzťahovej rovine, v partnerstve. A myslím, že s týmto súvisí. Neviem, či som ti odpovedala na otázku. Môžem to ešte rozvinúť. Ja tomu rozumiem tak, že hovoríš, že ohrozovanie ľudskej dôstojnosti alebo teda násilie na ľuďoch sa nemá udiať. Že je to čin, ktorý sa nemá diať. A hovoríš o tom, že to obviňovanie alebo tá viktimizácia vlastne nastáva u ľudí preto, ako keby si tým zachovávali vlastnú bezpečnosť. A hovorila im tá ich psychika, mne sa to nemôže udiať, pretože tá žena alebo tá obeť a tak ďalej a už si dosadia niečo, čo im pomáha vlastne sa ako keby dištancovať od toho a zachovávať si, ako si hovorila, ten pekný, bezpečný svet, že toto sa deje vlastne iným a mne sa to udiať nemôže. Áno, lebo my vlastne potrebujeme, napriek tomu, že ten svet naozaj je veľmi často nevysvetateľné miesto, my potrebujeme mať nejakú psychický pocit bezpečia a dôvery, a obvykle si to zabezpečujeme vo vzťahoch. Vo vzťahoch to vieme. Keď dobre žijeme vzťahy, tak dávajú nám pocit bezpečia a je to aj jeden zo základných prvkov práve pri obeťach rôznych foriem násilia, že tá sociálna podpora, tá sociálna pomoc je niečo, čo nám obnovuje potom dôveru v seba aj v druhých a je to veľmi lečivý prvok. A my to potrebujeme všetci. Čiže keď vlastne držíme sa tej predstavy o tom, že svet je dobré miesto a druhí sú dobrí, tak vlastne si to tak trochu pomiešame, ale je to tak, že svet môže byť nebezpečný, ale vo vzťahoch my máme obrovskú schopnosť správať sa k seba lečivo, opatrujúco, ale aj ubližujúco. A tam potrebujeme si zasvetiť každý za seba, že aký sme a ako to medzi nami funguje. A ešte jeden dôvod na vlastne vôbec existenciu tej viktimizácie alebo toho victim blamingu je, že vieš, my to nechceme úplne priznať, ale každý nejakú formu násilného správania poznáme. Alebo na nás, páchaného, či v emočnej rovine, alebo aj tej fyzickej, alebo by proxy, že sme to videli, prizerali sa, boli svedkom, videli o tom nejaké záznamy v médiách, dopočuli sa o nejakých sociálnych situáciách a vplyvom toho sme tiež videli, že ako druhí ľudia na to reagujú. Aký sme naučení nevraživosti, nereagovania, alebo presne otačania hlave, alebo ukazovania prstom, že ten páchateľ určite bol vyprovokovaný, takže aha, má to svoje nejaké pravidlá, je to pochopiteľné, tak budeme to opakovať potom. A aká je tá forma tej strednej cesty, alebo je riešenie na tento psychologický proces akékoľvek? Lebo keď si predstavím, že dobre, tu si ja zachovávam nejaký taký obraz bezpečného sveta tým, že viktimizujem vlastne obeť, napriek tomu, keď sa racionálne nad tým zamyslím, tak je to odsúdenia hodný čin. To znamená, že ten protipol toho je, že svet je veľmi nebezpečné miesto.
Vieš, že kde je tá zdravá hranica potom v tej mojej psychológii, že funguje to tak, že ja keď neobviním tú obeť a neviktimizujem, znamená to, že moja psychika a moje bezpečie v mojej hlave je absolútne ohrozené? Vieš, ja si to bezpečie môžem v takejto situácii nastaviť presne tak, že odsúdim to zlo, tým pádom môžem sa oprieť o seba a o druhých ľudí, ktorí tiež tomu takto rozumejú. Hej. Aj keď sa pýtaš, že ako s tým narábať, tak myslím, že takto vytvárať vlastne spoločenské pochopenie, nejakú novú rovinu nastavenia týchto noriem, aby sme tomu rozumeli. Hej. Lebo ono to je klám hovoriť si, že svet je bezpečný. Ani dieťaťu to nehovoríš. Hej. Učíš svoje deti, že musia mať nejaké hranice, že sú situácie, ktorým sa treba vyvarovať, že potrebujeme mať nejakú obrannú schopnosť. Takto sme prispôsobovaní ako vlastne evolučne ľudský druh, že máme možnosť zažívať spolu pekné veci, ale aj ťaživé a tým sme vlastne hrozne flexibilní prispôsobiť sa rôznym okolnostiam života. A to je v poriadku a to bezpečie môžeme si budovať práve vo vzťahoch a v tom realistickým nastavení, že na čo máme sily, na čo nemáme sily, s čím môžeme súhlasiť a s čím ako spoločnosť, ale ako jednotlivci nemali by sme súhlasiť. Čiže ja si myslím, že to není tak, že máme byť nedôverčiví, alebo bať sa, alebo očakávať len to najhoršie. Je to skôr o tom, aby sme ten pocit bezpečia si kultivovali naozaj takým realistickým spôsobom a nie idealizáciou. Vieš, potom sa deje, že ľudia, ktorí sú považovaní ktorí sú takto viktimizovaní, sú považovaní za istého druhu čierne ovce v spoločnosti, lebo sú problémoví, lebo poukazujú na nejaké problémy, na nejaké ťažkosti, ktoré vlastne nechceme, aby mali miesto, vôbec nechceme toto vidieť. Není príjemné pozerať na násilie a na nejaké zlé zaobchádzanie a na tie tragédie, ktoré sa niekedy dejú v rodinách a vo vzťahoch. Hej? Ale zároveň tá poloha tej čiernej ovci z psychologického hľadiska je vlastne istým spôsobom veľmi žiadaná, lebo tie situácie naozaj ukazujú na to, pred čím zatvárame oči a čo by sme mali riešiť, aby sa nám tu spolu lepšie žilo. Vrátim sa k tej celospoločenskej tematike, ktorú si presne otvorila aj na začiatku tejto otázky. A to je, prečo je tá viktimizácia ohrozujúca? Spomínala si, že ako keby to legitimizovalo trochu ako to správanie násilné a tým, že buď mlčíme, alebo odvraciame od toho zrak, alebo obvinujeme vlastne tú ženu alebo tú obeť, tak je to vlastne cesta k tomu, že sa to bude opakovať. Ja sa tu vrátim k tomu slovníku. Keď sa rozprávame o obeti, o páchateľoch a tak ďalej, tak aj v rámci toho násilia sme sa s Jankou Vyskočil-Račkovou rozprávali o tých nebezpečných slovách, ktoré v rámci partnerského násilia dokážu byť a robili z obeti takú bezmocnú ženu. A ako je to v rámci toho násilia napríklad sexuálneho a tak ďalej, že čo je to už nebezpečné, keď používame či už v médiách, či už v rámci konverzácie alebo možno nejakého aktivizmu, ktoré súvisia s tou viktimizáciou a práve spôsobuje to, že to ako keby legitimizuje, alebo je to cesta k tomu, že to násilie sa bude opäť konať? Je to zložitá otázka, si myslím, ale to, čo ma nápada, keď sa na to pýtaš, je, že vlastne tie všetky formy, ktoré tak akoby spochybňujú tú polohu osoby, na ktorej násilie bolo páchané. Hej? Že či sa to naozaj stalo, či náhodou není to prehnané, či není to nejaká precitlivosť, alebo či tá osoba si to nejak sama nezapričinila, alebo neklame náhodou. Hej? Veľmi často sa deje, že osoby, ktoré zažívajú násilie, sú obviňované z toho, že si to vymýšľajú. A ja si myslím, že to je to jedno z základných pravidiel, na ktoré by sme mohli si dať pozor, že presumpcia toho statusu obete, že naozaj, kým tá situácia nie je naozaj preskúmaná právne, súdne, tak mali by sme byť naozaj zdržanliví v súdoch o tom, že kto, čo a ako, mali by sme naozaj sa pochyliť nad tým, kto potrebuje tej pomoci a ísť s kožou na trh a hovoriť o tom, že stalo sa mi niečo zlé, niečo, čo obvykle naozaj prekrývame aj kvôli hanbe tajomstvom v tej našej spoločnosti, si zaslúži veľkú odvahu a uznanie. Čiže ja si myslím, že to, čo môžeme robiť, je, že nebudeme robiť unáhlené závery a rýchle súdy a že naozaj budeme počúvať na to, čo druhí ľudia hovoria. Čiže nebudeme spochybňovať emocionálny život alebo emocionálne zážitky druhého človeka. Hej? Máme strašne veľa
predsudkov a naozaj až takých zaužívaných mýtov o tom, že čo si predstavujeme pod pojmom obeť a páchateľ. Hej, to sú staré stereotypy, ktoré nemajú nič spoločného s tým, ako to vyzerá. Hej. Tu poviem jeden taký prípad, možno o ktorom som taktiež čítala, alebo ho zažívam veľakrát, keď sa rozpráva, alebo stane nejaký skutok, použijem teraz napríklad naozaj sexuálne násilie, alebo teda znásilnenie, kedy časť z toho príbehu vždy vznikne, toto je páchateľ, žena bola znásilnená a dostáva sa do toho napríklad obraz alkoholu, drog, alebo nejaké party na vysokých školách a tak ďalej. A ako náhle sa spomenú vlastne tieto elementy, zrazu sa z toho stane taká poľahčujúca okolnosť. Zrazu ako keby tá vina vnímam, že je rozdelená na tú obeť a toho páchateľa, lebo je tam vlastne tá okolnosť, že tá žena bola pod vplyvom drog alebo alkoholu. A vlastne sme v tom aj my asi naozaj viacerí spochybnení v tom, že či to je v poriadku alebo nie, alebo kde je tam tá normálna hranica, alebo kde je tam ten stop moment, kedy by sa nemalo ísť ďalej a napríklad pokračovať v nejakým intimnom sexuálnom akte. Hej? A v tomto nám pomáha už celosvetová uznávaná legislatíva alebo výskume, ktoré sa robí o viktimizácii a o sexuálnom násilí. No to naozaj tým ponímaním toho, že čo je násilné sexuálne správanie, my odchádzame od toho, že to musí byť čin, ktorý je nejakým spôsobom vynútený sílou. Není to o tej fyzickej preváhe toho, kto je páchateľ, ale je to vlastne o tom, že je to konanie a dôsledok, ktorý vlastne vzniká bez súhlasu druhej strany. Vlastne obidvoch strán. Hej. Sexuálne násilie je vtedy, kedy nerešpektujeme hranice druhého a není tam ten consent a súhlas na obidvoch stranách. A teda ono sa to často predstavuje takým spôsobom, že ženy, ktoré sú obeťami sexuálneho násilia, určite museli byť tiež zase stereotyp nejak flirtujúce, alebo si to tak nejak pýtali, alebo dráždili toho muža, ktorý potom dokonal z toho ohavného aktu. Ale ono to veľmi zriedkavo takto vyzerá, že reálne ľudia, ktorí zažili násilné sexuálne správanie, to provokovali alebo nejakým spôsobom si to pýtali. Hej. Tá hranica medzi flirtom a nejakým tým sexuálnym zvádzaním sa, ja si myslím, že pre veľa ľudí aj v bežných našich sociálnych interakciách je taká veľmi nejasná a práve preto, aj keď ten sexuálny akt alebo intimita bude konsensuálna, je dobre aj pri tom flirtovaní sa opýtať, že či sme v pohode, hej, či žena chce a muž chce, alebo akokoľvek to máme sexuálne nastavené, ale aj keď je tam nejaká nejasnosť, je dobre sa na to pýtať, hej, lebo vtedy aspoň viem, že sme si to jasno, explicitne overili, súhlasili a nie je to žiadna blbosť. Nepokazí to ten pekný okamih, keď to naozaj má byť niečo, čo obe dve strany si užijú. Hej. Ale obete sexuálneho násilia veľmi často nerozumejú tomu, čo sa deje, lebo násilie, obzvlášť sexuálne, je páchané páchateľmi, ktorí sú z blízkeho okolia týchto ľudí. 80% násilníkov, ľudí, ktorí konajú násilie sexuálne, sú ľudia z kontextu toho človeka. Hej. Čiže to nie je cudzí človek, ktorý vyskočí na tebe niekde z kríkov alebo v temnej uličke. Sú aj také prípady znásilnení, ale tých je naozaj menej. A predstava, že to sa deje niekde na diskotéke, že žena v tom vyprovokuje toho muža, to naozaj nie je úplne tak. Hej. Že toho by sme sa tiež mali zbaviť, keď sa o tom rozprávame, aby sme nemali ten taký predsudok, aby sme rozumeli, že ako sa to násilie reálne páha. Ono sa páha v tichosti, veľmi často v tajnosti, veľmi často v podmienkach, ktoré sú pre obidve strany známe, teda zľahčujú tú ostražitosť. My si dávame pozor, keď je to človek, ktorého známe v nejakých iných rolách a je pre nás milý, príjemný. Dokonca výskumy ukazujú, že ľudia, ktorí dokonujú sexuálne násilie, veľmi často to nie sú tí sadisti. Tých je tam naozaj malé percento. Obvykle nie sú sadistickí. To znamená, že to môže byť v skutku milý človek, ktorý má docela príjemnú prezenciu navonok, aj nejaké sociálne postavenie a v živote by nás to nenapadlo. Napriek tomu čudujme sa svetu, sme toho schopní. Hej? A ja si myslím, že ešte dôležité je hovoriť aj o tom, že to nie je tak, že ideme teraz sa vyhradiť voči tomu a povedať, zakážme to,
buďme proste jednoznační, nech sa to skončí. Potrebujeme porozumieť tým fenoménom aj z tej psychologickej, aj z tej sociologickej roviny. Prečo sa to deje? Čo sa deje? Ako v tom hrajú tie sily, ktoré sú spojené s našou sexualitou, s našou agresivitou. To všetko sú vlastne docela základné naše inštinkty, ktoré máme všetci. Tak poďme to trochu rozobrať, keď si predstavíme situáciu. Teraz by som sa chcela trošičku venovať možno strane tej ženy. A naozaj úprimne rozobrať, je niečo, čo ja ako žena môžem urobiť, aby som vyvolala takéto správanie? Alebo naopak, je niečo, čomu sa môžem vyvarovať, aby som nevyvolala takéto správanie? Mám túto moc ja v rukách? To je taká záľudná otázka, vieš, lebo ja to možno pomenujem z takej stránky, že ja si myslím, že každý sme zodpovední za to, ako si sami seba strážime, ako si na seba dávame pozor. Hej? A myslím, že je veľmi dôležité rozumieť tomu, že ja mám právo na seba vyjadrenie, ja potrebujem rozumieť tomu, že som sexuálnou bytosťou a že sú vo mne takisto ako v pachateľách sexuálneho násilia isté agresívne prvky, ktoré aktivujem, keď potrebujem sa ochrániť, obraniť a možno niekedy aj útočiť proti násiliu. Ale zároveň potrebujem rozumieť tomu, že ja žijem v nejakom kontexte životným a že ten kontext naozaj nevždy môže byť úplne bezpečný. Hej. Čiže ja by som na tú otázku odpovedala možno tak, že dávajme si pozor na seba a rozumieme tomu, že potrebujeme každá mať nejakú mieru ostražitosti a chránenia si svojich hraníc, aj tých psychologických, aj tých fyzických. To znamená, že mali by sme byť múdre v tom, do akých kontextov vôbec vchádzame a s akými ľuďmi sa stretávame a kde sa cítime bezpečne a kde potrebujeme možno viac brať do úvahy aj nejaké prvky bránenia si tej svojej integrity, bytia súčasťou skupiny, ktorá nás bude chrániť, aby sme naozaj nechodili do situácií, ktoré potenciálne môžu byť pre nás ohrozujúce. Hej? Odpovedala som ti? Skúsim to preložiť, ako tomu rozumiem. To znamená, že keď sa snažíme povzbudiť ženy aj ľudí v tom, aby sa prejavovali slobodne, ako hovoríš, možno obliekali podľa svojich predstav, možno mali nejaký výrazný rúž alebo výrazný make-up, krátke sukne a tak ďalej, čokoľvek sa komu páči. Chceme povzbudiť tých ľudí, aby to tak robili. Na druhej strane ale hovoríš, že žijeme tu v nejakej spoločnosti, ktorá má nejaké nastavené možno systémy a správania a treba rátať s dôsledkami toho, čo poznáme a čo máme v hlave, že by to mohlo byť ohrozujúce. Či už vo firme, či už na ulici a tak ďalej, že tieto veci sa dejú a netreba zatvárať oči pred tým a na druhej strane, kým príde k nejakej zmene, treba s tým možno nejakým takým spôsobom pracovať v rámci vlastnej bezpečnosti. Vieš čo, ja si myslím, že k tej zmene dochádza práve v tých postojoch, ktoré my môžeme sami cez seba prezentovať a že to môžeme byť príkladom. Hej? Ja si teda nemyslím, že ženy mali by sa obmedzovať v tom, ako sa oblekajú, ako sa prezentujú, že naozaj v tomto máme právo na seba vyjadrenie, ako to potrebujeme a myslím, že v tomto potrebujeme byť slobodné. Hej? Ale myslím, že potrebujeme aj rozumieť tomu, že môže sa nám stať, že okolo sa počujeme nepríjemné poznámky, že nejaká forma sexizmu môže fungovať aj v pracovnom prostredí, na ulici, v divadle, kamkoľvek pôjdeme v báre a že potrebujeme mať natoľko, pestovať si takú sebapodporu, aby sme sa vedeli voči tomu ohradiť. Hej? Aby sme naozaj vedeli jasno pomenovať, že toto nie je v poriadku, s týmto nesúhlasím, toto je škaredý stereotyp, alebo aj za seba povedať, že mne sa to dotýka, to nie je príjemné, nerozprávaj sa so mnou takýmto spôsobom. Hej? Ale nemyslím, že mali by sme byť v polohe, že teraz budeme sa držať späť a radšej nedám si rúš, lebo nechcem provokovať. Toto je mindset osoby, ktorá by vlastne tolerovala, že to násilie je zásadné, že je v poriadku. Hej? Dajme si rúš, to určite, ale zároveň aktivujme tú celú svoju nejakú ostražitosť a stráženie svojich hraníc, aby sme nedovolili druhým nám ubližovať. Rozumiem. Vrátim sa k tým poznámkam, o ktorých sme teraz hovorili. Mám tu jednu takú taktiež osobnú príhodu s takými vtipmi, náražkami a poznámkami. Vidím ten fenomén v tej spoločnosti, že určité veci sú ešte dovolené a určité veci už sú moc a príliš.
kde je tá hranica. Poviem príklad. Vtipy na tému násilia na ženách, že žena potrebuje bitku, aby doma poslúchala a rôzne podobné aj o znásilnení sú bežnou súčasťou možno rôznych rodinných stretnutí, osláv, firemných debát a podobne, ešte stále aj dnes. Na druhej strane som sa minule zamýšľala nad tým, že podobné vtipy napríklad o deťoch sú absolútne nepripustné, čo sa týka zneužívania detí a tak ďalej a sú už ďaleko za tou hranicou, kde si to nikto našťastie teda nedovolí. A tak sa pýtam, že kde je už príliš? Ako je to možné, že tá spoločnosť sa nastavila, že tieto druhy vtipov alebo konaní sú ešte v rámci hraníc a už niektoré sú za tou hranicou? No, ja myslím, že to, čo popisuješ, je úplne nepripustné celkovo, že tá rovina vtipov o sexualizovaných vtipov o násilí akýkoľvek forme a zlým správaní voči ženám len preto, že je to gendrovo podmenené, že to by nemalo mať miesto a že mali by sme sa voči tomu vyhraďovať a pokiaľ to nerobíme, tak asi každá žena, ale určite aj muži poznajú ten moment, že ja zaváham, aby som nebola trápna, aby som nevyvolala nejaký stret, aby som nebola konfrontačná, radšej cúvnem, aby som nekazila partiu. A veľmi často to sú práve hlášky, komentáre zneisťujúce, ktoré vlastne taký človek vlastne počuje, aj keď sa ohradí. Hej? Ale nemyslím si, že nás to malo brzdiť, aby sme to nerobili. Ja si myslím, že keď som v situácii, v ktorej sa poznámka nejakého človeka naozaj dotýka nejakých mojich hodnot, alebo mne samotnej, tak mám povinnosť sa voči tomu ohradiť a povedať, že ja nechcem mať s tým dočinenia a že si to neprajem. A pokiaľ ten človek je schopný sa skorigovať a sa ospravedlniť, alebo zmeniť tón, uzna to, že práve kvôli mňa nebude pokračovať v nejakých divných úvahách, tak ja môžem v tej spoločnosti ostať, ale pokiaľ to tak nebude, tak si myslím, že máme plné právo povedať, že naozaj nemôžeme s takýmito ľuďmi byť a s nimi rozprávať a že majú bias alebo nejaký predsudok, s ktorým nie sme v poriadku. Hej? Už samotné to verbálne ohraničenie sa, že ja to pomenujem za seba, je veľmi napomocné a ja tým pomáham aj seba, ale zároveň aj modelujem tú reakciu pre druhých. Hej? Čiže ono sa tak aj hovorí, že ľudia, ktorí sú ticho, ktorí sú takí vlastne, vieš, akoby vedľa stoja a spustia oči do zemi a nezareagujú, ako by sa ich to netýkalo, aj keď to vnútri s nimi pracuje, oni sú na strane toho násilia, lebo nič s tým nerobia. Hej? To není tak, že nechajme to, tak to prejde. Hej. My potrebujeme v niektorých zásadných veciach a myslím, že v otázkach násilia určite potrebujeme mať jasne rozhradené, čo je v poriadku a čo nie, čo je dobré a čo je zlo. Ako si hovorila, tak to mlčanie je takým ako keby odobrením toho konania alebo tej vedy. Veľmi často, hej. Veľmi často, hej. A to potom súvisí aj s tým, že keď som vlastne ja sama proti skupine, tak záváham, vieš? Ale keď ja niečo poviem a niekto sa prijída, už budujeme odolnosť a budujeme silu proti tým stereotypom, ktoré niekedy naozaj máme tak zažraté, že ľudia, ktorí ich používajú a hovoria, veľmi často sami si neuvedomujú, ako sú veľmi biased. Tu prejdem trošku od tej spoločnosti práve k nám, možno k ženám konkrétne, pretože rozprávali sme sa spoločne práve o tom správaní a takej tej nastavenej hre. A môžeme použiť aj tento príklad nejakej nevhodnej poznámky alebo vtipu. Že tie pravidlá, aj tie konverzačné pravidlá sú ako keby tak nastavené, aj mne sa to niekoľkokrát stalo samej, že padne nejaký takýto vtip a ja ako keby mám pocit, že mám naučené sa na ňom naozaj zasmiať. Že hrám tú hru, hoci ten vtip, aj tá poznámka je mi absolútne nepríjemná. Prečo sa toto deje? No, lebo sme sa naučili takého reagovania, Evi. Že to naozaj je, videla si takto reagovať iné žene, možno si videla takto reagovať na tú svoju tetu, nejakého príbuzného, nejakých dospelákov, keď si bola malým deckom. Možno sa za tento druh poznámok skrývalo aj to, že takto sa akože prejavuje naklonnosť ku nejakej žene. Hej, veľmi často to tiež je stereotypné vnímanie toho, že čo sa ženám páči a ako ženám dvoriť. Hej? A možno aj to treba tak trochu rozmotávať celospoločenství, že to naozaj málo ktorej žene reálne dobre padne takáto poznámka, ktorá je presne o tom, že
že sa týka body shamingu alebo nejakých práve stereotypných rolí alebo správania. Hej? Uh-huh. A keď prejdeme k trošku takým dramatickejším situáciám a naozaj už prichádza k nejakému takému ohrozovaniu a schyluje sa možno k nejakému sexuálnemu násiliu a tak ďalej. Je taký fenomén, ktorý sa nazýva zamrznutím a podľa tých dát teda je 7 z 10 žien, ktoré vlastne sú v takéto ohrozujúcej situácii a naozaj zamrznú. Nie len žien, teda aj mužov, musím povedať. A čo to je to zamrznutie? Čo sa vtedy deje? To je forma takých fyziologických reakcií na stres v našom tele, ktorá obvykle sa udeje v situácii, ktorá nás naozaj tak veľmi emočne zasiahne, ohromí, že nie sme schopní inak reagovať. Hej? Že akoby tá miera ohrozenia v tej stresovej situácii, jedná sa pri tom veľmi často traumatický stres, je tak veľká, že ja vlastne akoby podvedomie vnímam, že ja nemám sa ako inak brániť, ako len zmrznúť a prečkať tú situáciu, či to prejde. Hej? To sa prirovnáva ku hraniu takého mŕtvého chrobaka, že ja vlastne budem sa tvariť, že akoby neexistujem a možno to toho predátora oklame a nechá ma. Inak to naozaj máme ako cicavce podedené od iných zvierat. A naozaj to niekedy zabezpečí prežitie v tej divokej prírode. A naozaj zviera, ktoré hrá mŕtve, tým pádom možno aj vlastne nejakým spôsobom neatraktívne ako korisť pre toho predátora, veľmi často takto to uhrazí ten svoj život. Hej? A máme to takto podedené, len tie naše nástrahy, to, čo nás traumatizuje vo vzťahoch, vyzerá trochu inak. A práve preto je to tak ťažko pochopiteľné, že my akoby vyzeráme normálne, že akoby nedostávame sa do kolapsu, neomdlievame, nekričíme, nebraníme sa. To, čo sa očakáva, že obeť by sa má brániť, boxovať, biť alebo nejakým spôsobom kontrolovať tomu násiliu. A v tej nerovnováhe síl, keď tá emočná záťaž je tak veľká, že vlastne nás to tak prekvapí, sme tak dezorientovaní, alebo sa to deje takým manipulatívnym spôsobom mimo našeho uvedomenia, že nevieme to vôbec pobrať, alebo keď sa to deje v nerovnováhe síl, že ja viem, že ja nevybojujem proti tomu násilníkovi, ktorý je silnejší, svalnatý alebo nejakým spôsobom proste v prevahe, tak náš organizmus je natoľko múdry, že presne urobí to, že akoby zbaví ma tak trochu zmyslov a možnosti konať. Hej? A deje sa to naozaj v tej telesnej rovine, že to telo prestane akoby poslúchať, mysel sa akoby tiež už do takého tunelového vnímania a vypnutia. My vieme v tej situácii vyslovene cez tie hormóny, ktoré sú spojené so stresom, vypnúť aj cítenie v tele, že sa naozaj nám môže spustiť taká akoby anestézia telesná, že nebudeme vnímať na chvíľu bolesť. A jediným cieľom tejto reakcie je vlastne prežiť. Hej? A veľmi dlho sme o tom nehovorili, nemali sme vôbec uvedomené, sme vedeli o fight, flight, teda útoku alebo úteku a pripadalo nám to vlastne normálne, ale teraz rozumieme oveľa viac práve z psychotraumatológii tomu, že tá naša fyziológia je uspôsobená prežiť za každých okolností. Aj takých, ktoré nám možno pripadajú nedôstojné, ale život má tak veľkú hodnotu, že akokoľvek si ho zabezpečiť, vlastne je to bezcenné. Ty si spomínala aj takú ďalšiu formu zabezpečenia si vlastne toho života alebo toho prežitia a to je spolupráca pri takýchto činoch. Hej, ešte pri výskumoch, ktoré sa robí na obeťach sexuálneho násilia, obzvlášť pokiaľ bolo páchané na deťoch, tak v tých výskumoch sa hovorí presne o tom, že v tých naozaj dramatických okolnostiach, keď to násilie je páchané na malých deťach, obzvlášť opatrovníkmi, teda v tom rodinnom kontexte, v tajomstve pred všetkými ostatnými, dlhodobo, že nie je to jednorazová záležitosť, ale naozaj pokračujúca trauma, a to dieťa nemá bezpečný kontext, teda nemá nikoho, kto by ho predtým ochránil, nemá kam uísť a presne je v horšej pozícii, nemá síly, nemá možnosti, aby zdolalo tú situáciu, tak tie deti veľmi často sa učia, že spôsob na prežitie je spolupracovať, teda byť
tým dobrým dieťaťom, tým vyhovujúcim, tým, ktoré sa nebude brániť, tým, ktoré aj pomôže, tým, ktoré bude nadbiehať potrebám toho, kto je pachateľom. Alebo druhá možnosť je, že snažíme sa naozaj tej situácii vyhnúť. Čiže to sú dva druhy takého traumatického reagovania na sexuálne zneužívanie v detstve, ktoré sa popisuje, že deti alebo v tej beznadejnej situácii sa naučia spolupracovať, alebo sa snažia robiť také neviditeľné. Že vedia vyslovene aj oddisociovať, aj akoby zmraziť pohľad, nemať žiaden výraz, schovávať sa niekde, alebo snažiť sa vyhnúť akýkoľvek interakcii, len aby neupútať pozornosť. Lebo veľmi často to domáce násilie a sexuálne násilie je spojené práve s veľkou nevyspytateľnosťou, s mocou, so zneužívaním vlastne tých telesných hraníc jedinca a s tou beznadejou, že deje sa to v tajomstve potichu, pod zastierou toho, že všetko je v poriadku, není to vidno a není tomu vlastne pomoci veľmi často a trvá to dlho. Môžeme toto aplikovať aj na prípady žien, ktoré napríklad v tom firemnom prostredí taktiež sa stanú obeťou predátora, kde je uplatňovaná moc a oni vlastne sa, a teraz neviem, či to funguje vedome alebo nevedome, ale spolupracujú vlastne pri tom celom ako keby v tej situácii. Ono to môže vyzerať ako keby súhlas, ale je to vlastne len zabezpečenie si toho bezpečia, aby už bolo potom, aby sa mi nestalo niečo horšie a tak ďalej, že aj tuto to funguje? Toto? Ja si myslím, že to je veľmi zaujímavá koncepcia alebo myšlienka. Myslím si, že to môže takto byť. Hej. Myslím, že to naozaj je na preskúmanie, ako každá možnosť žien, ktorá by sa v takejto dynamike, v takejto situácii vidia, že ako by to za seba vedela popísať. Ale si myslím, že v tej rovine vieš toho, čo vlastne tie sexuálne alebo rodovo podmenené stereotypy, ktoré sú veľmi často v neprospech žien a stávajú ženy práve do tej submisívnej polohy, že pokiaľ ženy toto zažívajú aj v rodinnom kontexte, sociálnym, aj partnerským, že to môže v nich pestovať takú rovinu vlastne submisí, prispôsobenia, že ja teda budem pochutiť tým mužom v úvodzovkách, hej, alebo tomu, čo sa odo mne vyžiaduje. A že to tak nejak spoločensky možno aj máme. Vieš, máme prípady aj z showbiznesu, kinematografii, žien, hereček, ktoré boli zneužívané aj tým kinematografickým systémom a že ten sex appeal naozaj sa využíval ako taká nejaká kvázi cesta, že vďaka tomu ženy naozaj mohú prežiť alebo byť uznávané alebo byť v nejakej sociálnej pozícii. Hej? Že to tam, myslím, že to sa niekde všetko môže takto viazať a že to je veľmi zaujímavý spôsob, ako na to pozerať. A hovorí sa aj o tom, že to také sexualizovanie aj na stranách žien toho svojho správania, že môže byť takou prispôsobivou reakciou, že keď už inak sa nedá, že keď nemôžem sa tak priamo vymeziť, ako som to hovorila, že fajn by bolo, keby sme sa toho všetci učili a mali tie podmienky a takú podporu v seba, že poviem kolegom v práci, poviem partnerovi alebo nejakému mužovi, že to nie je v poriadku, aké myšlienky formuje, aké stereotypy propaguje, že veľa ženky nemajú dostatok seba podpory, nerozumejú tomu, tak vlastne splínu s tým kontextom alebo s tou situáciou a súhlasia s tým sexualizovaním. Že naučia sa hrať tú hru, ktorú by normálne, možno za normálnych okolností dobrovoľne nikdy nehrali. Aby prežiť niekde v tom širšom kontexte, hej, aby prežiť v tej sociokultúrno-ekonomickej rovine, môže to tam byť. Môže to tam byť pri tom. Poviem ti, prečo ma napadol vlastne tento myšlienkový pochod. Možno také odporúčanie celého toho hnutia MeToo bolo veľmi dobre vykreslené v Good Morning Show s Jennifer Aniston, kde ja sa priznám, že som o tom diskutovala s mnohými mužmi. Tam bolo veľmi verne zobrazený práve ten moment toho rozhodovania tej ženy, ktorá sa ocitá v tej hotelovej izbe s niekým, koho predtým obdivovala, ktorý má nad ňou moc a je dva levely vyššie, čo sa kariéry týka. A príde tam vlastne k tomu momentu, kedy ona je ohrozená. A je tam ten moment toho zamrznutia, ten moment tej spolupráce, ale nenastane tam moment toho súhlasu. A veľa mužov mi v rámci tejto scény povedalo, že je to veľmi mätúce práve pre mužov. Pretože tá žena v tej chvíli spolupracuje, oni majú pocit, že aj ona to chce
a že im je obom príjemne. A veľa mužov mi spätne povedalo a začalo si prehrávať situácie z práce, kedy ich to vystrašilo. Že niečo také môže žena urobiť napriek tomu, že nechce. A toto vystrašilo aj mňa, sa priznám, keď sme sa rozprávali o tom, že ako má teda muž pristúpiť k tejto situácii, keď už sme si teraz povedali ten psychologický proces, čo sa v žene odohráva a ako veľmi to vie byť ohrozujúce, zvlášť z pozície moci niekoho. No ja si myslím, že jednoznačne pýtať si ten consent, ten súhlas, že tam není iná cesta. Aký tam sú akýkoľvek rúšivé momenty, ktoré naozaj súvisia s tým, že môžem nebyť v situácii, kedy som schopná urobiť informované rozhodnutie, lebo mám zníženú súdnosť alkoholom, alebo mám nejakým spôsobom narušený stav vedomia práve tým, lebo som užila nejakú inú psychoaktívnu látku, alebo naozaj je tam niekde ten princíp moci, tak treba to naozaj veľmi jasno ošetrovať. Ja viem, že ja berem tým aj niekde tú vrstvu nejakého romantizmu a stretnutí, ktoré sa veľmi často dejú popri večerách s pocharom vína alebo v bare. Ale ak chceme sa v týchto sexuálnych situáciách cítiť dobre spolu, tak treba sa pýtať na ten súhlas. Hej? A pokiaľ žena súhlasí a potom príde na to, že vlastne urobila to pod nejakým nátlakom, lebo je to pre ňu nejaká téma, alebo má tendenciu vyhovieť. Je to niečo, čo treba sa potom explorovať. Hej? Kim Scott o tom veľmi pekne píše, o dotykoch v tej jej knihe, ktorú tu často spomíname aj v rámci týchto tém Just Work, ktorá hovorí o tom, že keď sme si neistí, tak sa nedotýkajme. Keď mi je trápne sa opýtať, tak sa radšej nedotýkajme. Hej, a to je presne aj otázka, vieš, toho, že ako hovoríme napríklad o body shamingu, kde vlastne veľmi často narážame na druhej strane ľudí, ktorí tomu úplne nerozumejú, alebo nemajú úplne preto ešte pochopenie, že veď to je jaká precitivosť, veď to nevadí, veď sa niekoho dotknúť, alebo povedať, čo si ňom myslím, alebo ako vyzerá, že to je normálne, to všetci robia, ale mali by sme sa naučiť práve aj viac byť taký citlivý jeden voči druhému, lebo napríklad pri sexuálnom zneužívaní to není len o tom, či daný človek mal intenciu sexuálne ublížiť druhému, ale je to aj o tom dôsledku, že to, čo urobil, v dôsledku vyvolá ten pocit narušenia dôstojnosti a krivdy u druhej osoby. Hej? Že práve preto potrebujeme rozumieť, že ako sa ten druhý človek s nami má. Hej. A inak to naozaj sa netýka len žien. Táto téma, my sa rozprávame o ženách primárne, ale vidíš, to je o tom, že sexuálne násilie alebo tá viktimizácia, že odkrýva sa teraz viac vďaka tomu, že veľa prípadov žien a veľa ženských hlasov sa k tomu vyjadruje, aj ku tým genderovým stereotypom, ale rôzne formy aj sexualizovaného násilia sú páchané aj na mužoch a to je ešte viac tabuizovaná téma. Že v nejakej rovine bolo by fajn si naozaj uvedomiť, že my ako spoločnosť v tej našej civilizácii naozaj sme sa naučili narábať so sebou aj neláskavo a bolo by fajn to pomaly a postupne odkrývať a prenaučiť sa, aby sme aj k seba, aj ku našim deťom sa správali naozaj s oveľa väčším rešpektom a úctou. To som veľmi rada, že sem prinášaš ten mužský pohľad, pretože tiež sme sa spoločne rozprávali o tom, že aj na tieto témy majú muži iný uhol pohľadu. Tá skúsenosť je vo veľa prípadoch neprenosná práve kvôli tomu charakteru toho sexuálneho násilia. A ako hovoríš, tak také sexuálne násilie alebo náražky alebo poznámky vedia zažívať určite aj muži. Takže toto je možno také aj moje osobné možno prianie do budúcna tieto témy otvárať spoločne. Tiež si hovorila, že si sa stretla s tým mužským názorom v rámci tém sebaobrany napríklad, kde rozprávajú rôzni tréneri, aj u nás to bol napríklad Milan Šimečka, o tom zážitku vlastne ísť po tme do ulice ako muž a ako žena a stretnúť možno už podgurážených mužov oproti alebo podgurážené ženy oproti, že je to úplne diametrálne iný zážitok.
Je to naozaj úplne iný zážitok a naozaj nedá sa to úplne preniesť, že tá úroveň stresu pre ženu, ktorá sa ocitne v takejto pre ňou nebezpečnej situácii, je úplne iná, ako keď to otočíme na muža. Hej? Ale to môžeme vlastne poukázať na to aj v úplne taký, aj menej ohrozujúcej situácii, kedy vlastne tie prejavy dvorenia alebo flirtovania alebo nejakých sexuálnych poznámok v rovine niekde práve toho vzťahu muži si voči ženám dovolujú viac ako ženy voči mužom. Vieš, my to máme naozaj tiež tak niekde naučené, zvnútornené, že ženy nevykrikujú po mužoch na ulici. Hej? Nehovoria neprimerané poznámky. Keď to urobia, ja som sa s tým reálne nestretla, ale myslím, že v opačnom garde, myslím, že skoro každá jedna žena má skúsenosť s tým, že niekto ju nejakým spôsobom osočoval alebo robil neprimerané úvahy na tému jej výzoru, sexuality a tak ďalej. Hej? Že vlastne si ani neuvedomujeme, ako je to vlastne otočené. Ja si myslím, že to je kultúrne dáne, že niekde tam je aj tá rovina toho, že ako dvoriť ženám a ako muži naozaj niekedy nevedia. Fakt nevedia. Hej? Lebo sú naučení nejakých zlých spôsobov a nikto im reálne nevysvetlí. Hej? A myslím, že rozprávať sa o tom môže tiež byť veľmi vzácna skúsenosť, aby sme si tým našim dvom svetom porozumeli a nemali v tomto na seba nejaké nereálne nároky, že žena bude polichotená neprimeranou sexuálnou poznámkou od muža a na druhej strane žena bude očakávať, že muž má sa voči nej správať citlivo, keď on vlastne ani nevie ako, lebo ani sám so sebou citlivo možno nenarába alebo nezáži tomu svojich blízkych vzťahoch. Hej. Inak to veľmi často vidno na súrodeneckých vzťahoch, že keď ľudia pochádzajú práve z rodinného kontextu, kde majú sestry, bratov, tak veľmi často tým svojim svetom oveľa lepšie rozumejú, lebo poznajú sa naozaj úplne, že od veľmi útleho veku a sú tam tie preniky. Ale keď to tak nemáme, tak veľmi často sme naozaj tak trochu z Venus a z Marsa. Každé pohlavie. Teraz tak z časti odpovedala na moju poslednú otázku možno. A to je, vieš, že prečo je dôležité otvárať tieto témy. My vieme, že tieto podcastové série, aj vlastne tieto témy sa veľmi často otvárajú práve blízko k datumu 25. novembra a kvôli tej kampani Orange the World, ktorá je teda zameraná na boj proti rodovo podmienenému násiliu. Na druhej strane sa pýtam aj sama seba, keď promujeme takéto témy alebo spracovávame tieto témy, aby sme robili tú osvetu, že aký je záujem tých ľudí sa ponoriť do týchto tém, začítať sa možno aj do toho, aký správny slovník používať a tak ďalej, keď práve máme takúto tendenciu sa trošku dištancovať od týchto ťaživých tém násilia, sexuálneho obťažovania, sexuálneho násilia a tak ďalej. No, ja si myslím, že sa to mení. Ja si naozaj myslím, že sme teraz svedkami docela vážnych kultúrnych zmen. Hovorí sa o tom viac. Oveľa viac prináša sa osobných skúseností, príkladov, aj takých posilnených svedectv ľudí, ktorí neboja sa hovoriť o svojich zážitkoch s tým, že boli obeťami alebo že bolo na nich páchané nejaké násilie. Čiže myslím, že cez tie osobné príklady sa naozaj môže meniť aj to ovzduše a potom to otvára aj druhých ľudí, aby si to priznali, že niečo sa aj im stalo. Čiže to nám veľmi pomáha. A zároveň si myslím, že mení sa aj to také nastavenie, že myslím, že chceme viac vedieť, že máme záujem fakt o to také hlbšie porozumenie. Že to môže tak znieť, že tie témy sú už tak veľmi dlho niekde tu prítomné v nejakej forme, že ľudia možno z toho počia a nechcú úplne sa tomu venovať. Ale na druhej strane ja si myslím, že keď dobrým spôsobom, bez toho, aby sme štepili alebo nejak polarizovali mužov a ženy proti seba a začneme hovoriť s takým pochopením tých fenoménov, že ako sa to stalo, že ešte stále sa dejú nám takéto krivdy, že to môže ľuďom naozaj pomôcť zamyslieť sa nad sebou, ako možno tomu práve nehovorením, nereagovaním prispievame, alebo aké možno sami máme vnútorné bajasy, ako to môžeme potom prenašať na naše deti, ako sme sami nejakým spôsobom v tom tiež sme. Takže myslím, že to je strašne fajn tú osvetu prinášať a o tých témach sa rozprávať nie škandalizujúcim spôsobom, ale presne takto viac do hĺbky a viac takou snahou vlastne o tom diskutovať, rozprávať sa, vieš.
A to pomáha. A pomáha vlastne otvárať tejto téme, tak ako dneska hovorím o tej viktimizácii, o sexuálnom násilí, ale vlastne aj o násilí zameranom na malé deti. A takisto aj o body shamingu, alebo o základnej nejakej edukácii ohľadom emócií a prežívania, aby sme začali to, čo cítime, ako sa máme jeden s druhým tiež brať do úvahy, ako validnú informáciu a nielen nejaké vedecky podmenené fakta, lebo je to pokope. Hej, aj to naše rozumové, aj to naše pocitové. Ja by som možno tak dodala z toho svojho osobného pohľadu, že možno je preto, lebo tým vlastne žijeme a tou psychológiou a tým správaním ľudí každý jeden deň. Ja by som tak spoločne s tebou možno namotivovala naozaj naše posluchačky a posluchačov, aby si zisťovali ďalšie informácie o tom, prečo sa niektoré veci vlastne dejú, prečo sa správame tak, ako sa správame. Pre mňa je psychológia úplne srdcová téma posledné 2 roky a si to aj vidieť a práve preto prinášame aj takéto obsahy spoločne s tebou. Magdi, ja si ti chcem veľmi pekne poďakovať. Pre mňa dnešný rozhovor mi objasnil veľmi veľa v rámci naozaj psychológie a toho, čo sa deje pri viktimizácii, čo sa deje pri vlastne týchto násilných činoch a ako to vlastne funguje a pracuje. Možno sme aj otvorili mnoho zaujímavých tém aj do budúcna a ja teda dúfam, že sme tu nie naposledy. Takže ďakujem ti veľmi pekne. Počúvali ste takú limitovanú mini podcastovú sériu z kampane Líčim sa pre seba, nie pre iných, ktorá vznikla vďaka podpore spoločnosti Avon a zaraďuje sa tak do 16-dňového aktivizmu s názvom Orange the World, ktorý je venovaný boju proti rodovo podmenenému násiliu. Dnes sme sa rozprávali s psychiatričkou a psychoterapeutkou Magdalenou Frecer v časti, ktorá bola zameraná naozaj na viktimizáciu alebo taký victim blaming a ja verím tomu, že sa nám spoločne podarí otvoriť ešte viac do hĺbky a možno aj naozaj spoločne s mužskými názormi a s mužmi. Srdečná vďaka, Evi. Ďakujem, Maja.